Priatelia, ja pozdravujem vás. Sice prší, ale to nás nemohlo odradiť. Valíme do Zvolena podporiť farmárov na to prvé kolo protestov proti politike Európskej únie. A chcem vás vyzvať naozaj, konečne sa na Slovensku, na čo deje, konečne sa niekto aspoň má snahu postaviť proti tej likvidačnej politike tých šialencov z Bruselu. A dnes je chvíľa, a vo štvrtok bude ešte väčšia chvíľa na to, aby ste všetci ukázali, že vám to nie je jedno. Treba sa pridať, zdvihnúť rite a ísť ich podporiť, lebo vypisovať na Facebooku a robiť si videjka na YouTube je strašne málo. V tejto chvíli to chce od každého aspoň trošku vystúpiť z tej pohodlnosti, z tej lenivosti, z toho strachu a ísť jednoducho fyzicky podporiť tých ľudí. Kto môžete, zoberte nejaké auto, asi všetci nemáte traktor, ale kto nemáte auto, zoberte normálne, zoberte sa osobákom, zoberte sa pešo, aby vláda, táto vláda, ktorá mala obrovské sluby a zatiaľ pre ľudí toho veľa neurobila, len podporuje úniu, aby videla, že za farmármi, za pestovateľmi, chovateľmi, poľnohospodármi stojí národ a že v tom nie sú sami. To je dôležité ukázať, že v tom nie sú sami. Priatelia, dneska vo štvrtok bojujeme spolu za Slovensko proti únii.